Ahojte. Práve som pozerala na YouTube krátke interview s Eckhartom Tollem, ktorý je známy aj v Čechách na Slovensku. Jeho knihy Moc prítomného okamžiku alebo Nová zem sú preložené, myslím, aj do češtiny, aj do slovenčiny. A Eckhart Tolle odpovedal na otázky nejakých divákov. A jedna otázka bola, ako sa zbaviť negatívnych myšlienok, ako prestať myslieť na niečo, na čo nechceme. A ďalšia diváčka sa pýtala, ako nemyslieť na minulosť, ako sa zbaviť myšlienok minulosti, ktoré nás stále sprevádzajú. Eckhart odpovedal v tom zmysle, že je treba si uvedomiť, že my nie sme naša myseľ, že vlastne tie myšlienky ako keby sa dejú automaticky a že už len ten fakt, že si človek dokáže uvedomiť, že tá myseľ plynie smerom, ktorý nám nie je príjemný, že tie myšlienky sú nám nepríjemné, že chceme zmenu. Už len to uvedomenie si toho, že chceme zmenu, je vlastne to, že nedávame už tej mysli 100% pozornosť, že už vlastne tá zmena sa začala. Tá zmena sa začne v procese, v momente toho uvedomovania si, že čo sú tie myšlienky, že už som unavená stále rozmýšľať o tomto. Už som unavená z tej mojej mysle, z tých mojich myšlienok, ktoré neustále myslia toto, ktoré si neustále pamätajú tento príbeh. Nemôžem to zastaviť. Takže už vlastne toto samé uvedomenie si je ako keby také odpútanie sa a prestanie byť obeťou tých našich vlastných myšlienok a je to prvý krok na ceste k zmene. Samozrejme, že to, čo Eckhart povedal, bolo krátke. Ja to len rozširujem a dávam to do toho nášho jazyka, v ktorom komunikujem ja. Ale Eckhart potom povedal, že vlastne keď že je dobré si uvedomiť, sústrediť sa najskôr na našu ruku. Skúste si to teraz. Zaberme si ruku. Ale sa sústredíme na ruku. Môžeme si zavrieť oči, aby sme neboli vyrušovaní zrakom a tým všetkým, čo vidíme. A sústredíme sa na našu ruku, sústredíme sa na kožu na našej ruke, na našej pravej ruke. Snažíme sa uvedomiť si svaly, kosti, kostičky. A možno už niektorí cítite energiu vašej ruky. Možno, že niektorí postupne budete cítiť. Neskôr postupnými cvičeniami. Pamätám si, ja keď som začínala kedysi pred 10 rokmi robiť tieto meditácie a meditovať s čakrami, tak viem, že na tých všelijakých kazetách a CD-čkách bolo, že už by som to mala cítiť, ja som nikdy nič necítila. Ale samozrejme, že ako človek je na tej ceste a ako sa postupne otvára tým energiám, tak prichádzajú aj tie pocity, preto ak nič necítite, je to OK. To znamená, že sa len dostávate do tých hlbších hladín, stupňov a postupne sa stávate citlivejšími a citlivejšími a postupne budete cítiť energiu. Takže vlastne Eckhart hovoril, že keď si predstavíme, že keď začneme, keď odpútame tú pozornosť tých našich myšlienok z toho obohraného CDčka, toho príbehu, ktoré nám idú v hlavičkách, keď dáme pozornosť, dáme tomu na tú ruku, na tú energiu tej ruky, tak vlastne tým pádom úplne odpútame pozornosť od tých myšlienok a vlastne keďže ako sa hovorí, energia ide tam, kde ide naša pozornosť, tak vlastne naša pozornosť už nie je na myšlienkach, na našej mysli. Naša pozornosť je teraz na našej ruke, čiže tá naša myseľ vlastne pomaličky, ale isto prestane myslieť. A
potom, keď strávime možno len 2 minúty pozorovaním, cítením tej ruky, možno potom druhej ruky, možno oboch rúk naraz, to je taká meditácia, tak potom, keď sa už vrátime k tomu uvedomeniu si, no a kde sú tie myšlienky, tak zistíme, že myšlienky sú buď úplne preč, alebo sa spomalili. A my dokážeme ten problém posúdiť úplne inak, z iného uhlu. Dokážeme nájsť riešenie ľahšie. A čiže Eckhart vlastne skončil niekde tu, že vlastne odpútaním pozornosti od tých našich myšlienok môžeme vlastne tie myšlienky úplne rozpustiť a uvedomiť si, že tie myšlienky, že to nie sme my, že to je vlastne taký akýsi počítačový program, ktorý beží, dá sa povedať, že za nás. Aj keď je to v nás. A teraz, čo by som chcela ja dodať, je, že s Eckhartom Tollim súhlasím až do tohto bodu, až na to, že on skončí vlastne vždycky hovorenie o tých o myšlienkach a o mysli tam, že si treba uvedomiť, že tie myšlienky to nie sme my a že to sa deje automaticky a odviesť, odpútať pozornosť niekde inde a vlastne keby, ako keby to, aj to som ja v niektorých videách vravela, že si uvedomí, že tie myšlienky ide to tu a tu a tu a čo to vlastne tu robí a keď ich začnete pozorovať, tak oni jednoducho ako keby to ego je prichytené vami, že aha, že zrazu ho sledujete a už, už nevie fungovať tak silno a automaticky, lebo vlastne ako keď niekto robí nejaký zločin, keď ho prichytíte, tak vlastne ruky hore a začne sa hanbiť a prestane ten čin prevádzať. Tak je to podobne aj s našimi myšlienkami, keď sa na nich pozrieme, keď si ich uvedomíme, aha, toto je myšlienka, aha, aha, a čo ešte teraz chceš, ešte ako, ako ideme myslieť, tak vtedy ako keby sa tie myšlienky pred nami zobudia a zistia, že vlastne sa nás snažia len oklamať. A toto niekedy funguje, ale čomu ja verím je, že častokrát keď si niečo pamätáme a keď nám príde nejaká spomienka na minulosť, tak k tomu je priradená aj nejaká emócia, nejaký pocit, nejaká bolesť. A táto časť je vlastne tá, ktorú veľa spirituálnych učiteľov alebo v mnohých knihách nenájdete a to, o čom som ja už veľakrát rozprávala, že pokiaľ je s tou pamäťou alebo s tým príbehom alebo s tými myšlienkami, pokiaľ je k tomu priradená aj nejaká emócia, ktorá je iná ako láska, radosť, ktorá je na tej strane tých negatívnych, tak vtedy treba si nájsť čas a tie emócie, tie energie rozpustiť, prečistiť, pretransformovať. Pretože, ako som hovorila, myslím, vo videách číslo 4-5 a 8-9, tak tá energia v nás, vždy sa to povie pattern, akoby taká nejaká súčasť tej energie, tam to, čo boli, je vlastne ten magnet, ktorý priťahuje myšlienky príbuzného druhu do nášho vedomia. A ja verím v tomu, že pokiaľ nejaká udalosť z minulosti nás neustále napadá, nedá nám spávať, alebo pokiaľ si myslíme, že sme už niekomu odpustili a prešli roky a zrazu si na niečo z ničo nič spomenieme, zrazu cítime nejakú bolesť alebo nejakú emóciu, napríklad hanbu alebo pocit viny, alebo že sme proste, mysleli sme si, že sme to už spracovali, ale možno, že teraz, keďže sa dostávame viacej do svetla, do vyšších vibrácií, tak naša bytosť nám znova priniesie do pozornosti, možno naše vyššie ja nám znova priniesie do pozornosti nejakú starú udalosť, na ktorú sme už zabudli, ale
teraz potrebujeme sa na tú udalosť ešte raz pozrieť, už s týmto našim vyšším vedomím, s touto vyššou frekvenciou nášho bytia, ku ktorej sme sa takto usilovne dopracovali. A teraz možno potrebujeme prečistiť ešte nejakú inú vrstvu toho. Potrebujeme ešte ísť do hĺbšej hĺbky. Ako keď sa hovorí, že máme cibuľu, tak postupne z cibule odlupujeme tie jednotlivé časti, až sa dostaneme na jadro toho. A tak je to aj niekedy s problémami alebo s príbehmi rôznymi, lebo vlastne na tom sa učíme. To je tá škola života a tie príbehy a tie situácie sú akoby len taký scenár, pod ktorým sa odohráva tá skutočná práca, čo je tá práca s energiami v nás. No a preto možno, že niečo, čo sme si už mysleli, alebo niekto z minulosti, o ktorom sme si mysleli, že sme už odpustili, znova nám prichádza na rozum, na pamäť, alebo v noci sa nám o ňom sníva a ráno sa zobudíme a úplne sme plní toho človeka, čo podľa mňa je jasné znamenie toho, že v nás vystúpila ďalšia vrstva na prečistenie, že tam treba nové pochopenie a zase potom treba tú pozornosť na tie energie, na tú bolesť, slaboka dýchať a postupne sa to rozplynie. A potom možno príde ďalšia vrstva a znova treba pracovať. Takže s Eckhartom súhlasím v tom, že keď sa tie myšlienky, keď si uvedomíme myšlienky, a tak sa spomalia alebo až zastavia, aj keď dáme pozornosť na to naše energetické telo, môžeme robiť to cvičenie s rukami, tak aj vtedy sa tie myšlienky spomalia, až zastavia, ale nikdy, nikdy, nikdy neignorujte svoje pocity, emócie, pretože tie sú komunikáciou medzi vami a vašou dušou. Vaša duša, vaše vyššie ja, vám cez emócie a pocity dáva na vedomie, na známosť to, na čom ešte treba pracovať, na čom ďalej treba pracovať, aby sme sa raz úplne oslobodili od všetkých tých nánosov z minulosti a aby sme žili len v absolútnej láske. Tak to je zatiaľ na dnes všetko. Prajem vám krásny deň alebo večer podľa toho, kedy sa na toto dívate. Ahojte!